Takže čaute ľudia, vás vítam u ďalšieho videa z Minecraft Hello Neighbor alebo Ahoj sused Part 2 a máme tu na Droid Robotik, lomeno Halgi a Frosty, lomeno Klobasa. Dobre, nebudem zdržovať, dajte like, ak sa vám bude páčiť, aj odber a... Aha, už ho vidím ten dom. Konečne sme tu. Ty kokodalo, dobre majú veľký dom. To sú tie youtuber peniaze. Oni nehali otvorené dvere? Aha. Poďme asi dovnútra. Tak poďme. Haló, haló, ste tu? Počúvaj, oni tu nejsú? Nie. Ty kokos, fuj, čo tam je tá smrad? Fuj, zavri to radšej. Víno. Počúvaj, ale nepísali náhodou, že nikam neodchádzajú? Počkaj, poďme možno na nás robia nejaký prank zase. No, ty kokos. Vidíš to víno? Vidíš, koľko vína tu je? 1969 ročník. Ale čo? 1669? 1969? No dobré. Kamaký gauč luxusný tu majú, dobré. Vieš čo, poďme sa pozrieť dolu, za susedom, že či ich nevidel. No, aby som si dal okno, no dobre, dáme si potom loga. Hej. Tak ideme. Ako má tam ten sused kamery, vieš čo, takže... Počkaj, batoh. No hej. Budeš akože fakt s batohom nosiť. Pravda, sorry, poď. Tak. Ale kamery majú. To proste získali. To sú nejakí lovatí tu na. Zákop. No nič, čuky čuk. Haló, haló. Počul si to? No sa to počul. Poďme. Kamo, to čo bolo? Kamo. Poďme sa pozrieť na záhradu, že či to nešlo odtiaľ, alebo mi sa zdá, že hej. Netuším. Haló čo? Dobrý deň. Počujeme sa? Haló, haló. No či vy Aha. Mŕtvych hodící deti, co tu kurva robíte do piče? Vy vypadnite a nevíte, že tady dáme to s kytičkami more. My sme sa chceli iba opýtať otázku. Nie. Ešte poď radšej preč od neho, lebo to je nejaký šialenec. Nikoho som nevidel. Choď od neho radšej preč. Počkaj, on povedal, nikoho som nevidel a nikoho sme sa nepýtali. My sme mu nepodali otázku. On povedal, nikoho som nevidel. Ale, no tak to je kamo divné. To je veľmi... strašne divné. Počkaj, poď, ešte je vzadu na záhrade, poďme dovnútra ako keby a potom poďme do domu, hej? Cez dvere, lebo on bude vzadu na záhrade. Že čo, ešte raz? Poď dovnútra. No. Poď vám. Tak, keďže on je teraz na záhrade, tak my pojeme, vyomíme mu predné dvere. Fakt? A nesmieme ísť radšej cez okno? Tak poďme. Počkaj, ja neviem, či sme... je to tu. Palička na rozbijanie skla, tak poďme. Bacha. Poďme. Aha, bacha. Idem teda, dobre. Dáme poisky dám. Poďme dvere. Poisky dám, pre. Do piče! Toto tu rodia! Aha, on si zabarikedoval tie okna. Fú, tak to... Neviem, či môžeme ísť cez okna. Čakám, musím kytičky. Ja som tomu nič, aby bol nasratý. Má všetko zabarikedo... To je strašne divné. Poďme cez hlavné dvere, kým... do Riky, on je tam, utekaj! Rýchlo cez hlavné dvere. Moje kytičky! Moje kytičky! Poisky dám. Ja ich zabil! Poď rýchlo dovnútra, on nezamykal. Zamkneme, či... alebo nechám to otvorené, nemá to kľúče. Počkaj, poď odtiaľto, tu sa zavrieme aspoň. Dobre. Do piče, Markíza mi ide skurvená, Markíza do piči. Policajné prípady mi idú. Asi si uvedomil, že sme mu vypli policajný. Dobre, idem to zničiť. Piče, kurvený vysielač, kurvený telekom, či tyrikom. Fotka tučnej klobasy. Prečo tu má fotky tučnej klobasy? No dobre. Počkaj, teoreticky môžeme zničiť toto a vylomiť tieto barikády. Dobre, idem na to. Keďže je burka, tak vidíš, že už rozbijanie sklad. Poď. Skúsili na to okno. Dobre. Dám ti stupa. Daj. Poď.
ide to. Daj, ja ti chytám. No poď. Poď. Učím. Som hore. Poď. Poď. Jo. Jo. Pohode, pohode. Urezal. Ale to iba malinko. Aha, kľúč. Našiel som kľúč. Jo. Oh. Počkaj, on má nejaký počítač, má to zapnutý Minecraft. No nič, ja mu to tu radšej. Vypneme mu a vezme si kamerové záznamy. Dobre. Kameru zničím mu. Nedá sa, je to moc ťažké. Ja sa prihlásim cez e-mail tohto. Iva Tomáša na kamery, čakaj. Pozri sa. Aha, rozkliknuté zábery. Predošlé. Pozrieme si, posledný záznam tu majú 1.12. Pozri si to. Dobre. Ty kokos, vidíš to? Tak to vôbec. No tak, Delete. tak kamo, my máš to, kamo, tak to musíme preskúmať. Poďme si to radšej preskúmať, lebo toto je strašne divné. Rýchlo, rob rýchlo, lebo ak nás chytí, tak je s nami koniec asi. Sa obávam. Počkaj, sa nakúpim čítam. On tam je prítelky, počkaj, ja poviem vypnúť rýchlo tento poistky, čakaj. Poďme rýchlo. Takto, šprinty. Nemáme čas, poďme cez okno. Poistky tam. Do piče, skurvený telekom jebaný. Daj mi stupaka. Začne to páči. Vyskoč, poď. Mama. Dobre. Poď rýchlo. Počkaj, odpojím mu kábel telky. Tak, to je všimne, poď. Rýchlo, bacha, niekto ide. Dobre, odmknem, skúsim. Funguje, poď hore. Na antény vyjebané, čo ide ten televízor? Piči. Ja sa na to vyjebem. Z čoho to zaplatím? Mama, z čoho to zaplatím? Aha, papierik, našiel som papierik, kamo. Je tam napísané na tom 2014, to je asi kód od niečoho. Ale už tu nič nevidím. Nič, že by za týmto obrazom nič není. Radšej to vrátim späť. Schovaj sa rýchlo za roh. Ak on tu asi nepôjde, tak počkaj, tak ideme do... Poďme asi radšej späť. Ale potichu. Oooo! Utekaj! Ty opičák, poďme. Poď rýchlo. Ty opičák, poďme, ja ťa vidím. On ma chytil, bež. Idem. Choď preč od neho. Poď, utekaj. Kam ideme? Poď rýchlo, poďme sa vyspať. Poďme k nám. Poďte sem. Vy opičáci sa máte po piči, vám rozprávam. Kamo, to je nejaký fakt šalenec. Idem spať. Poď. Ty kokos. Jaj, ak sa vyspal. Fú. Ty kokos. No veď ja som ani nespal Či včera. si taký krvavý, to ťa až tak zmlátil. No veď on ma tam dobodal tým nožom, ja som si jedine čo, tak som si mohol zalepiť oko. A zvládneš to takto? Musíme zachrániť Iva Tomáša. Dobre, tak poďme rýchlo, lebo Boh vie, čo s nimi chce urobiť. Poďme rýchlo. Poďme. Ideme cez to... V garáži bol. Fakt? Som v garáži. A fakt, ja ho tam vidím. Dobre, ideme dovnútra cez hlavné dvere, alebo pomer asi radšej cez to okno. Daj mi rýchlo vstupáka. Alebo ja ti dám. Dobre, rýchlo. Kurva, zase poistky, do piče. Poď to jebem. Poď ty. Dobre, zober ma. Môžem ty. Dobre, dík. Ja, ešte som sa... Čo máme? Mám nejaký kód 2014, no. Musíme ešte hľadať. Poď rýchlo. Tu sú 3 papieriky. Paka, počujem, že ide. Poď sem za roh. Idem. Ešte ma asi najviac bolí, asi tá ruka, čo som včera porezal šťatom všetky skle. rovnaké. Na všetkých 3 papierikoch píše 2024, to je zase kód. Skúsim od týchto bedne, počkaj. 2024. Čo? Tak to nám asi moc ne... Utekaj! Poďme, Milanku, sorry. Desi, do piče. Utekaj! Podchody. Moje mléko. Poschody. Vy čuráci, kde ste? Ja vás vidím. Kurva.
piče, zasi musím kurva vás Je tu- hľadať. aké- Do tu piče, je nejaká moje čestka? staré- Dobre, ja ideme ešte rýchlo do moje staré kuchyňu. kole, ja vás musím hľadať. Načo som niečo? A ja? Čakaj. Papierik ďalší. Aj sa čo toto? 606424. Aha. To odkiaľ máš toľko mlieka? Chladnička. Nič, ja mu to tam radšej dám, lebo sa ešte... Bacha za tebou! Dajte mi to mleko, to mi kradete to mleko, dajte mi to mleko, kurva, to je moje mleko, dajte mi to mleko, vráťte to s tým mleko, dajte mi to mi mleko, kurva, kde ste? Poď. Kurva, dajte mi to moje mleko, dajte mi to mleko. Si mi ukradol, moje mleko. Bože, ja som nejako zaspal. Fú. Poď. Zabarkadujeme to. Dobre. Oskar, že ty kurva, Čo ideme teraz? Ja chcem mleko, Poď. ja chcem svoje mleko, ja chcem peči z toho. To čo si našiel? Nič, tu sme boli. Jaj? Asi fakt. Sorry, ja som taký trošku, no, mimo teraz. Koľko tu Čo sa zaradne deje? mám, či... Tu je modrý Garáž. kľúč, ale to je asi jedno. Kašli na to. Počkaj, Poďme- kvetky mu zničím. Ja idem hlavne ten kód 6424 skúsiť, alebo 2014 na tú bedňu, čo bola pod tými schodami. Ja ho vylákam a ty tam prejdeš. Dobre, hej? power down mu dajme, power down. Dobre. Poďme cez okno. Ja mu Tak zakúpem. Ty choď dole. cez okno, ja sa s ním Ja som mu porozprávam. dal dole poisky. Utekaj. Kurva, zase Piťu. povisky, s prvým telekom. Čo je do piče, zás mi vypočujem povisky, ty kurvo. Chceš to, Nie. chceš to mleko? Nie, Chceš to nie, mleko pani, do prdela, nebo co? Povisky vyjebané. To si bol ty určite, ty kokot. Ja? Chceš? Mám za teba za cigáňov, mám? Mám? Mám kľúč. Pani, 10, nie, rovno 20. To mleko ti strčím do prdele. Počuješ? Áno, Poď sem, rýchlo. Rýchlo, poď sem. A s tebou, tam máš niekoho pána. Ty, kundo. Ty sme tady zamku. Vypnite Ty sme tady poistky. zamku. Ja som ťa nezamkol. Ale dobre, keď si taký debil starý. Vidno, že nepremýšľaš. Však vyjdi do piče, ja som to tahal od seba do piče. Od seba som to ťahal, ja kokot. To si ide. Poďme rýchlo domknúť. Odopni to, ja to budem držať, budem držať tie dvere, držím tie dvere, držím je. Poď. Otevři! Rýchlo, 3-4. Otevři! No, čo tam je, čo tam je? Ale bacha je od nejakej krvi a není mojej. Karta? No veď, ale tu je k tým dolným dverám, nie? To som videl, máš krobár, aby sme to ešte Mám, vypačili. myslím. Alebo ty má, hej, mám. Dobre. Boj sa sem. Aha. Fuj, tam je krv. No nič, ja idem od... No nič, poďme teda dole. Poďme už radšej. Pozrieť sa na to dvere. Oh! Kokos, Ja. sa posral. Utekaj, to je... Dobra, A ty sa popiči vám uprava. Nie, tu sú barikády. Niko, tam sú barikády. Bacha, chod cez to okno, rýchlo. Utekaj. No tak to okolo, poď cez hlavné dvere. Nezamkol To je si? Nie, oni sú otvorené. On ich iba ťahal tu ku sebe. Dobre, rýchlo. Crowbar. Nie. Rýchlo. To čo je? Fuj! To čo je? Oh, Ivan, Tomáš. prečo ich po nich stúpaš? Tak sorry, ale ja som v šoku. Toto... Aha, tu sú dvere. Dobre, otváram za 3, 2, 1.